Tak čaute, toto je moja druhá videospráva, kde sú naši blogu www.diary.n.graphics.blog.cz a vy ste sa mi pýtali na niektoré otázky na blogu a teraz vám na ne zodpoviem. Budem sa snažiť čím rýchlejšie, to som na všetky stihla odpovedať, tak poďme na to. Aké chceš mať povolanie, keď vyrastieš? Tak ja mám zatiaľ veľa tých vecí, ktoré chcem byť. A tak vám môžem povedať nie všetky, zatiaľ ešte to nemám ujasnené. Chcem byť vizážistka, doktorka, modelka, moderátorka, jazdkyňa na koni. Určite, keď som sa zamyslela, tak by ma ešte niečo napadlo, ale tak teraz som hneď nespomenul. Lákať ťa nejaká zem? No, áno. Ja by som sa navštíviť asi skoro celý svet. Dokedy si myslíš, že bude fungovať tvoj blog? No, tak to sa nedá tak povedať, že dokedy si myslím, že dokedy bude fungovať môj blog. Tak ja si myslím, že ešte dosť dlho, dokým ma to proste neprestane baviť a... Takže neviem si to predstaviť. Lietaš alebo jazdíš na dovolenú? No, na dovolenú. No, ja ako tento rok som nešla na dovolenku, iba na tábor, ale keď myslím, že či radšej lietam alebo jazdím, tak radšej určite lietam. Ale veľmi som nepochopila otázke, takže... Jaký odbor strednej školy? Ako som hovorila, ja ešte mám veľa snov, čo chcem byť, takže ešte ti to neviem povedať. Slovenská alebo Česká republika? No, tak Slovensko, tam som sa narodila, Českú republiku mám veľmi rada, ale tak preferujem Slovensko. Slovensko alebo Cidzina? No, obidve. A aký štát? Tak asi Francúzsko. Francúzsko by som nenechala navštíviť. Šaty alebo sukne? Šaty. Brunetky alebo blondínky? Brunetky, keďže som brunetka. Nanenky alebo obyčajné holky? Tak určite obyčajné dievčatá. Myslíš si, že máš veľkú návštevnosť? Podľa mňa teraz mi to dosť kleslo. No, tak čo ja to prežijem. Nevadí ti, že máš toľko prekraných blogov? Nie, lebo už ich nemám. Budeš robiť nejaké kontroly z prekraných blogov? Nie. Aké jedlo máš najradšej? Tak slovenské brúzové halušky, ale mám rada guľáše. Veľmi veľa. Ja mám veľmi rada jedlo, takže... Celkovo. Prečo sa nemaľuješ? Pretože mi to mamka nechce dovoliť. Žehliš si vlasy? Nie. Letela si lietadlom? Áno, raz keď sme išli do Bulharska. Bolo to super. Kreslíš rada? Áno, ale nie často. Kreslím rada, ale tak ako len občas. Máš nejaké značkové veci? No určite by som niečo našla. Páči sa ti nejaký chlapec? Tak trocha. Aj hej. A schválne, co leží u tebe na ľavej strane? Tak teraz momentálne veľmi veľa vreckoviek. Pretože mám nádchu, môžete to aj počuť. Takže vreckovky. Bola si už tento rok niekde na dovolenke, nie iba na tábore? Kde? A páčilo sa ti tam na tábore? Tak keď sa to počíta za dovolenku, tak veľmi sa mi to páčilo a na ďalší rok chcem ísť určite strašne. Ako si užívaš prázdniny? Super. Hlavne ten tábor tu už úplne ako čo sme chodili na výlety s rodičmi, tak úžasné, ešte ten tábor, proste super. Byla si na dovolené, tak sa počíta tábor, tak áno, ak nie, tak nie. Farbič, alebo chceš si farbiť vlasy? Ukáž na webku všechny laky na nechty a nakoniec povedz, ďakujem za super otázku. Všetky laky na nechty trebať, ale teraz si ich nebudem ukazovať.
lebo to už bude v inom videu, ani nemám toľko času, takže to potom sledujem na blog a uvidíš. A ďakujem za super otázky, Nete. Čo najagresívnejšieho si kedy urobila? Neviem. Myslíš si o sebe, že si nemyslená? Tak podľa mňa nie som. Len niekedy. Ste bohatí? Asi nie, neviem. Myslím asi taký stred. Svoj vzor. Tak ako blogerský vzor Lady Vanilka, lebo je dosť slávna, robí rozhovory a tak, ale tak celkovo, ja neviem taký vzor. Koľko ľudí bola tvoja najväčšia návštevnosť? Tak podľa blogu CZ to bolo 104 ľudí. Neviem, či to správne počíta, ale tak. Aké jedlo máš najradšej? Tak na túto otázku som odpovedala. Brinzové halušky, ale inak mám rada guľaše a všetko možné. Obľúbený seriál? No, Simpsonovci 2 po chlapa na parket, ale teraz som začala pozerať aj Roztomilé mrchy. Takže asi aj to, ja neviem, ešte som iba 2 časti pozrela, ale veľmi sa mi to zapáčilo, takže budem si ma počúvať. Máš mazlíčka? Máme doma psíka, je to Fenka. Aké země si již navštívila? No tak Chorvátsko, Bulharsko, Maďarsko, Poľsko, Slovensko, neviem, ale asi iba tieto. Jazdíš na tábory? No, nejazdím tak akože na tábory, ale tak teraz som bola prvý rok a chystám sa aj na ďalší rok, takže dúfam, že sa mi to podarí, lebo ten tábor bol naozaj úžasný. Tak zatiaľ nejazdím na tábory, iba teraz som bola prvý rok a dobre, tak to boli všetky otázky. Dobre, tak myslím, že som sa vmestila do tých 7 minút a tešite sa na ďalšie videá, ktoré určite budú, pretože chystám veľa prekvapení. Tak sa pekne majte a tak, nech sa vám darí. Pa, pa.